Čaute, moje meno je Bezhunter a vítam vás pri druhom dieli, vlastne treťom dieli, druhé nevyjde, kvôli tomu, že ja som ho dal, ako som ho začal natáčať a zrazu sa vypla kamera, ja som si to nevšimol, čiže druhý diel není. Keby niečo môžeme uverejniť, není celý, proste prišiel som do nejakého mesta a tam mi to padlo a nič sa nedialo. Tak a minulečko som splnil pár úloh, som mal 8, prišiel som pár týchto dlhopisov, toto som ešte nespravil. Nejaký dlhopis tu je, nevadí, práve máme za úlohu 4 noviny. Dáme 4 noviny a počkáme, dokým sa to spraví. Ako vidíte, je tu na 24 hráčov. Zatiaľ ako veľmi extra brutálne tu není. Len takéto lowrip a tieto. Ako vidíte, tak už level 8. Tunak mám hydinku, tam nejaký plot a to asi tak všetko. Tu máme multiplayerové hry. To je dobrodružná. Môžeme začať. Útok na Tombstone. Som ešte nehral ani. Nevšímame si. Čaká sa na hráčov. Týmy sú 2 týmy, ktoré medzi sebou bojujú asi. Počet kolov je 25. Toto dáme do druhého až videa. Čiže toto v tomto videu ešte nebude. Práve sme spravili tieto noviny. A ideme vlastne, odnomka sa nám nová postava šerif. Čiže už konečne môžeme porazť druhý. Tak porazíme práve druhého pomocníka. Ako vidíte, mám už aj novú zbraň. Nejaká faša od vína. Čiže porazili sme ho. Splnili sme úlohu. Náhľad mesta od. Nejaké okno to od nás chce. Vidíte, je tu na úroveň 51, 30 a 38. Môžeme si pozrieť 31. No tak má trošku silnejšie tu. Nejdeme si nič robiť, tak som išiel do tohoto mesta. Len tak sa popozerať na trh. No nie na trh. Máte akurát mi tak kľúče, noviny 3, rozbitú flašku ja mám. Tu máme prak, ktorý predáme, možno do budúcnosti. Dáme, že modujca. Takže tam vlastne nejdeme modliť. Ja tam vlastne nechcem ísť len kvôli nejakým veciam. A sme v tomto, tak zrušíme. A keďže som v tomto meste, tak sme splnili ďalšiu úlohu a máme nejakého indiána. Máme tu jeden tabák, to sme splnili, aj keď neviem ako, keďže som ešte toto vyrieš poplatok za účasť, vzdelávanie. Neviem ako a recept. Havranie pierko to máme. Struk fazole potrebujeme teraz. A ešte niekde tunak som splnil úlohu. Bankář. Máme otvoriť banku v tomto meste. Tak otvoríme banku a splnili sme tým pádom. Takže sme ho nesplnili, neviem. Splnili sme ďalšiu úlohu od šerifa. Dostali sme peniaze. Porazíme mestský bandita, tak porazíme mestského banditu. Čo sme ho práve zabili strelou do hlavy. Tak nevadí. Tu máme nejaký hotel. Že máme sa pozrieť do hotelu. Som tomu dobre porozumel. Nájdeme si, že to je šerif. Radnica, tu máme hotel, máme si napríklad len takto komoru, že potrvá to 8 hodín, ako ja to nechám len tak, vlastne už máme, čiže môžeme zrušiť a nepotrebujem ako toto, čiže sme ďalší level, Zase mestský bandita, to sme zase odsvajčili na jednu ránu. Potom
do krčmy máme ísť, čiže to je ľahké. Salón je krčma. Nie, to sme, no, salón. Čiže asi to už máme hotové. Nie. Krajčír, zase som pochopil, prepáčte. Krajčír level 9. Tu má nejaké veci, ale nemáme na ne peniaze. Ale splnili sme ďalšiu úlohu, ktorú nám dal šerif. Ako dobre. Máme poraziť práve mestského banditu, ktorého sme práve teraz porazili. Tu máme miešaný tovar. Máme sa pozrieť do zmiešaného tovaru. No, zmiešaný tovar je tu, čiže máme ďalšiu úlohu hotovú. Ako rýchlo prísť k peniazom. Asi. Zmiešaný tovar. No, porazíme ešte tohoto jedného banditu a to je tak všetko. Tam nechce sa mňa zrobiť teraz šerifa. Dáme. No. Jenská dedina leží na juhu krajiny na mape. Máme nájsť žltú bodku. Niekde tu. Tu ako vidíte, máme mesto duchov. Si ho môžeme potom nejaké mesto označiť. Budeme mať nejaké mesto. Aj keď viem, že to strašne dlho trvá. Ale nám to nevadí. Ideme testovať. Potom za čas prijať úlohu. Choď. Tu. Choď Mám ísť k ním. Neviem ako. Ja sa sem nejako presunúť. Ako vidíte, je tu dokonca 135, čiže strašne veľký level, podľa mňa. Tak ako vidíte, práve idem k tým tukmekom, alebo ako sa volajú, neviem. Ale to nám nevadí teraz, tu nám poklikáme nejaké vadiny, čo máme za úlohy, čo som robil mimo kamery. Takže prišli sme k týmto indiánam. Práve tam sedíme, dobre sme tu, príjmeme, splníme úlohu. Máme nejaký máme rozdeliť body schopnosti. Čiže dáme si do charizma a dáme si do tohoto a do tohoto. Dobre. Tak už by sme to mali mať. Prijať úlohu, už zatiaľ ja som ich práve rozdal, ale zabudol som zobrať úlohu. A nevadí. Tak pokúsime sa to nejako ešte spraviť. Potrebujeme ten level 10 nejakým zázračným spôsobom. Tak asi pôjdeme semka. A čiže nemôžeme ešte ísť. Čo tu? Akurátne tak opravovať pôd, ale za to, ako tak pozerám, tak veľa nedostaneme. Staneme akurátne tak málo. Väčší príjem, nepotrebujeme tým pádom väčší príjem, obočenie na prácu, tak nejaké máme obočenie, ale či to je na prácu, tak to neviem. Potrebujeme zobrať prácu, nová práca. No vidíte, tak dáme toto 4 krát, dáme 5 krát presať na getu nie. Dobre, takže jeden krátky prestrih a hneď som späť. Dobre, takže zatiaľ sa majte. Čaute. Takže som späť. Bol som na vecku. Nejdem vás zaťažovať poznámkami. Počkajte ešte chvíľu. Malý strih, ale len pár, že malý. Dobre, som späť. Bola to asi 5 sekúnd. Takže jednu to máme. Potrebujeme tieto XP.
Tak ideme pozbierať Page Expo na ďalší level. Dáme úlohy 4. To by som sa tak po prípade išiel pozrieť do mesta duchov. A založili by sme si nejaké mesto. Ako som mal mesto, raz. Mesto 770, mesto Malbu. Býva v ňom 70 obyvateľov, čiže 17 obyvateľov. Tom tu niekde nejaká práca, kopanie hrobov a tak ďalej. To mňa nezaujíma kopanie hrobov. Teraz sa už len nájsť je treba. To spravíme raz, dva. Treba nám ešte dosť expo. Len musíme nájsť proste nejaké úlohy, ktoré dajú mega ultra strašne. Kto to napríklad? Prečo si nemôžem ďalší krompáč? Neviem, nevadí mi to. Dáme ďalej a pokračujeme v našej práci. Na ní král. Je to dosť smutná práca, ale hádam, že do budúcnosti budú už krajšie práce. Motivácia. Toto neviem, čo je tieto dve, ale sa mi to nechce čítať. Ale ak ste si všimli, nahrávame 11 minút a minulý diel bol o niečo kratší. Ale teraz už môžu byť dlhšie dielo, dokedy chcem. Podľa toho, ako vy budete chcieť, tak sa viem aj ja prispôsobiť. A skôr ako ja ich budem natáčať. Ale ten vás nejdem zaťažovať, je nejaký húb, nováčik. Neviem, prečo sa zaujímam o nováčikov, ale mne to nevadí. Ak to vadí vám, tak napíšte, po prípade to zmením. A práve teraz robíme práce, tu máme chat, inventár, toto polovica veci bude odomknutá v 10. levelu. Preto sa tak na 10. level teším. Zatiaľ môžeme ako všetko vymazať. Ako mne to nie treba ani veľmi. Stále to tam je to isté. Buď duely alebo práca. Čiže mi to už je na nič. Čo som po prípade toto chcel. To až od úrovne 12, čiže teraz nemôžeme. Tu asi sú niekde ďalšie tieto práce. Napríklad tunak. Nejaké zbieranie bobov. Čož mi dá nejakých šťastie na nájdenie 115. Ja už viem, na čo to je. Tak tam sú nejaké dobré veci. Môžu padnúť. A tu ani veľmi. Čiže asi sa presunieme tam. A ja pôjdem nájsť nejaké struky fazule. Teraz to je jednoduchšie asi aj. Proste stačí vám otvoriť mapa. Si tam dáte struky. Ber fazule. Neviem, či to je ono. Dáme zber. Fazule nájdete. Musím to aj ja nájsť. To je až tunak. Zber fazulke. To nevadí. Ako sa senka zase tu. Tunak som už raz bol. Dneska. Ale mne to nevadí, že sa musím presunúť, lebo sú tu ako veľmi dobré body. A sme level 10. Vynikajúce. Na 10 minút mi to potrebná energia je taká, ale zase dostanem z toho 100. Ale mne to nevadí, dáme zatiaľ len takto. A keďže sme level 10, môžeme si asi pridať sa do nejakého mesta. Čož je dobré, môžeme bojovať proti nejakým hráčom. Ale sa mi zdá, že tu mám toto do level 10. Áno, chceme rozbaliť predmet a dostali sme kávu a nejaký kameň. No neviem, ale tento kameň je dobrý.
Ešte si ho necháme pre istotu. Máme aj nejaké nové úlohy? Nie. Máme použiť truhlicu pre začiatočníkov. Na tú truhlicu pre začiatočníkov potrebujeme nejaké veci, čiže sú nugety, ale ja neviem, skade ich mám získať. Tu potrebujeme jeden struk fazulu, čo je si veľmi ťažké. Aktuálne stavebné body sú malé stavebné body, ale to mne nevadí. Ja si asi na noc dám toto a ráno už budem mať ako mesto pri dobrej práci, čiže môžem byť skúsenosti. Dostanem za 10 minút, čo tam bude pracovať, dostane 73 skúseností, čo je dosť. A keď si to takto vezmete, za 40 minút bude mať 400 niečo týchto peňazí. Môže mať veci v hodnote, ale čo ma najviac hnevá je toto. Ruky fazula. Necháme to takto na 2 pre istotu, nevieme ako to dopadne. A tu si dáme, ak sa to skôr alebo na je väčší drop, na to potrebujeme vytrvalosť. Takže nájdeme si vytrvalosť a tu si dáme na lepšie ako body. Čiže toto. Dobre, toto by sme mali. A ja by som to už pre tento diel aj ukončil, lebo už nahrávame 17 minút, skoro 20 minút. Tak ja končím, majte sa, čaute.